A pohrebná služba. Vidíš, Marta, poďakuj sa týmto tu záchranárom. Budem sa modliť, aby sa mi niečo také nestalo. Už stačilo. Robili sme všetko, čo sa dalo. Hej, hovno ste robili. Tu sme na vás čakali 20 minút. Presne. Viete čo, ja vám dokumentujem, kedy sme prijali hovor a kedy sme vyrazili zo stanice. Dobre, to je hlavne jedno. Upokojte sa. Ty už čo sa staráš, chudera? Čo po mne kričíš? A ja som tiež minule 15 minút čakala. Na prechode pani tam zrazilo a sanitky dlho nikde. No toto je to, vy ste nič iné, ale darmo žrači. Dobre, už dosť, robili sme čo sa dalo naozaj. Hej, tak asi málo, ty uhni. Dajte mi počúvajte, už kľud! Ty ocitnú sa, už kľud! Počúvaj, ocitnú sa v tvojich rukách, radšej sa obesím. Upokojte sa, je to isté, že tento tu zomrel kvôli vám. Určite, samozrejme. Áno!